What's up, boys and girls? A mám pre vás dobrú správu. Čakáš na moment, kedy budeš mať nejaký skin zadarmo? Mám pre teba super správy. Objavil sa totiž skin menom Monarch, ktorý by pravdepodobne mal byť zadarmo. A vysvetlím ti prečo. Pamätáš si skin menom Ruby Shadow? Z nejakého známeho dôvodu, podobne ako Ruby Shadow, ktorá má Shadow raritu, aj práve skin Monarch má Shadow raritu. Lenže to pravdepodobne nie je dôvod, prečo by mala byť zadarmo. Čo je na nej veľmi čudná vec je to, že si môžeš odomýkať štýly, ktoré práve k nej sú zadarmo. Lenže samotný skin zatiaľ nikto nevie, ako bude fungovať, alebo ako sa bude dať získať. Nemá zatiaľ žiadnu pripísanú hodnotu. Väčšina skinov, ktoré sa vydajú alebo majú vydať, majú nejakú pripísanú hodnotu. To znamená, jednička, či pôjdu do shopu, dvojka, či budú bundle, ktoré sa bude dať kúpiť, trojka, či budú zadarmo a podobne. A tento skin zatiaľ pripísanú raritu nemá. Lenže stíly, ktoré k nemu budú, sa budú dať postupne odomknúť. Lenže pozor, musíš splniť 28 questov na to, aby si si odomkol zlatý štýl a všetko to budeš musieť stihnúť do 19.3.2022. Pokiaľ sa ti to nepodarí, už nikdy zlatý štýl nezískáš. Preto pre tých z vás, ktorým sa podarí tento skin získať, buďte veľmi obozretní. Doslova je na tom skine napísané, že máš len ani nie mesiac na to, aby si si tie štýly nejako získal, odomkol a splnil. Keď sa ti to nepodarí, už ten zlatý styl nikdy nezískáš. Mal by byť zadarmo. Dúfajme, že sa to podarí aj k tomu skinu. Zatiaľ, čo som si čítal konverzácie medzi leakerami, malo by to byť bundle k Battle Passu. Pretože by to malo byť nejaké bundle, kde sú aj V-Bucksy, aj Battle Pass. Lenže pre tých ľudí, čo Battle Pass majú, buď bude nejaká zľava, alebo buď ten skin dostanú. Nechcem vám pre istotu dopredu nič sľubovať, aby ste neboli sklamaní. Preto sa rozhodne nechaj prekvapiť. No lenže Monarch nie je jediný skin, ktorý nám prišiel v novom update. Pre fanúšikov Toon skinov a hlavne Mitrandira dostal konečne Bushi úplne nový skin, a to Toon Bushi. Je to v podstate Bushi tak ako vyzeral, lenže viac v cartoon verzii. No a nie je sám, pretože prichádza aj Toon Peely, čož je prakticky banánik, ale pridaný tiež do cartoon štýlu a musím uznať, že vyzerá super. Ja som fanúšik banánov a snažím sa zbierať každého jedného banána, pretože väčšinou, keď robíme fashion show, tak je cool mať oboch banánov. No mám pre vás dobrú správu, bude tzv. Inkwell Gang Bundle, kde budeš mať aj banána, aj Bushiho za zvýhodnenú cenu. Čiže keď Mitrandir pozerá toto video, doporučujem ti kúpiť bundle, pretože ťa to vyjde lacnejšie. Pre tých z vás, ktorí už majú skin Kuno, gratulujem, po novom update by sa ti mal odomknúť nový Blizzard set, čož by mala byť Kuno, ale v bielej verzii. Mal by si to dostať aj k Bigblingu, aj k Pickaxu. Čiže v prípade, že Kuno máš, užívaj vec zadarmo, pretože aspoň niečím si budeš môcť užiť to, čo Fortnite pridáva. No samozrejme, Fortnite pridáva oveľa viac bundles. Mali by pridať basketbalistov, takzvané NBA bundle, kde si každý vlastne bude môcť vybrať svoj obľúbený tím a dokúpiť ho a potom si vlastne bude môcť vyberať. Čiže keď si dokúpiš jedného basketbalistu, budeš môcť striedať medzi jeho štýlami. Čo je cool nápad, takže konečne vlastne pridáme ďalších do rodiny. Už máme futbalistov, už máme hokejistov, teraz vlastne basketbalistov. Tým sa nám tak nejak ten kruh celkom uzatvára, že? No lenže to nie je jediná vec. Samozrejme, Drake's map bola pridaná do hry, čiže čoskoro môžeš verejnať z mapu, ktorá ti dá zlaté veci, čiže v prípade, že nájdeš tú mapu, určite choď vykopať poklad. Bude ťa čakať solidná odmena. Lenže ani to nie je jediná vec, ktorá sa pridala. Krátere, ktoré vykopávajú IO, sa postupne objavujú častejšie na mape. No a postupom času by si mal mať na mape event, kde sa ti zatrasie obrazovka. Neboj sa toho, nie je to chyba obrazovky. Fakt sa pridáva event, kedy na rôznych miestach po mape môžeš zažiť jemné zemetrasenie. Je to súčasť mini eventu, ktoré pravdepodobne vlastne bude pridaný, čiže som veľmi zvedavý, čo Fortnite plánuje. Už teraz to totiž vyzerá neskutočne zaujímavo. Pre tých, ktorí sa tešia ešte na Monarch, tak sa mi podarilo získať kompletný list toho, aké questy ťa budú čakať. V prípade, že dokončíš 7 monarchinných questov, dostaneš Shatterwings Backblink zadarmo. V prípade, že dokončíš 14 jej questov, dostaneš Monarch Glow Wrap, čiže k tomuto skinu dostaneš ešte aj wrap. 21 questov ti odomkne zlatý štýl na jej backblink a 28 questov ti odomkne zlatý štýl na jej skin. Čo sa týka questov, tak mám kompletný výpis, ktorý by si teraz mal vidieť. Malo by to byť Vizil Mall Team Drill Sites, čo znamená navštíviť vlastne vykopané jamy, navštíviť rôzne noknuté vehicle, dať damage oponentom s pištoľou, poraziť Mankeyka v dueli. Je tam toho strašne veľa, mal by si to vidieť tu. No a za tieto questy, pokiaľ to teda všetko splníš, máš tie odmeny. Doporučujem
odporúčam ti fakt urobiť, pretože pokiaľ tie questy stihneš, odomkne sa ti zlatý štýl. Podarilo sa nám dokonca zo súborov hry získať aj verziu, ako je zlatý štýl bude vyzerať, ten by si mal mať na obrazovke práve teraz. Musím uznať, že to vyzerá neskutočne dobre a je to jediný skin, ktorý má šedou raritu, ale zároveň golden variantu. A práve preto to vyzerá tak neskutočne super. Takže by tebou by to bola jedna z vecí, po ktorej by som práve šiel. Hráš na kontrolery? Mám pre teba super správu. V prípade, že otvoríš svoje nastavenie a mal by si tam mať práve novú možnosť, ktorá sa volá Gyro Aiming a Flickstick. A malo by to nejako ovládať tvoj kontroler, alebo by ti to malo poskytnúť nejaké možnosti ovládania. Čo presne to robí, sa mi nepodarilo dozvedieť a ja sám na kontrolery nehrám. Čiže budem veľmi rád, keď mi napíšeš do komentáru, čo pre Boha by to malo robiť. Pretože ani ja nemám vlastne predstavu o tom, čo by to malo robiť. Ale malo by ti to pomôcť nejako, keď budeš otáčať ten kontroler, pridať nejakú vlastne výhodu v aimu. Ja neviem, či to bude OP alebo nie, pretože sa v tom nevyznám a budem spoliehať na vaše komentáre. V prípade, že hráš arenky alebo turné, mám dobrú správu. Fortnite uznal, že Armored Wally boli OP a momentálne budú padať menej a menej. Momentálne ich menej nájdeš na zemi, menej nájdeš v šeskách a dokonca boli odobrané zo supply dropov. To znamená, že keď otvoríš supply dropy, Armored Wally by ti padať nemali. Takže dobrá správa, že? Prvá vec, keď teraz otvoríš Fortnite, mal by si dostať Save the World Music Pack zadarmo. Úplne zadarmo. No ale samozrejme musíš mať STVčko. Otvorte si Fortnite a čaká tam na vás vlastne takáto mini odmena zadarmo. Čiže aspoň niečo? Ďakujeme Fortnite. A teraz celkom funny leak. Fortnite vlastne mení nastavenia kurčat. Keď vieš vlastne kurčatá, ako sú in-game, tak Fortnite pridáva možnosť, kedy sa na teba budú vedieť naštvať a budú na teba vedieť zaútočiť, čo je strašne funny. Čiže kurčatá odteraz už nebudú len také free mesko, ale budú môcť na teba zaútočiť a dať ti damage. To je celkom zaujímavý nápad, ktorý mi prišiel celkom funny od Fortnite. Takže veľmi good, som zvedavý, no. V prípade, že ma zabije kurča, pravdepodobne tú hru už nikdy nezapnem. A teraz dobrá správa. Si jeden z OG hráčov, ktoré si pamätajú, ako boli vozíky v hre, tak mám super správu. Vozíky sa totiž vracajú do hry. V novom update sme dostali quest, ktorý sa volá Travel Distance with Shopping Cart. To znamená, že musíš pokoriť nejakú vzdialenosť práve vo vozíku. Čiže dobrá správa, vozíky sa vracajú do hry. Toto mi neskutočne chýba, pretože to bolo jedno z vozidiel, ktoré práve ukazovali Fortnite a na to sa teším. No a dobrá správa pre tých z vás, ktorí čakáte na FNCS dropy, boli pridané nové odmeny zadarmo a to sú emoty Pass Bounce, Goaticon a Nanner Gem. A ako sa budú dať získať, nie je zatiaľ známe, ale keďže sú v kategórii FNCS, buď to bude bonus k dropom, alebo pravdepodobne bude Fortnite robiť FNCS Community Cup, kde sa práve budú dať získať za pozranie. No, takže neostáva nám nič iné, než čakať. A ja budem čakať rád. A dobrá správa je pre tých, ktorí hrajú na konzoli. Fortnite sa rozhodol znova podporiť konzoly a od 17.3. do 19.3. bude Duo Console Champion Cup. To znamená, ty aj tvoj teammate budete môcť bojovať o prize pool v hodnote 250 000 dolárov. Čože neskutočne zaujímavé. Čiže čo vám stačí, je zobrať svoje duo a ísť vyhrať poriadny balík peňazí. Zapojiť sa môžu len ľudia, ktorí majú konzolu, čiže neboj, žiadny PC ti to nevyfúkne. No lenže pozor, nemáš ani istotu, že Benji Fishy nezoberie svoju PS5-ku a nepôjde ten cup hrať. Každopádne je to dobrý prize pool a držím palce, aby čo najviac vás kešlo. No a teraz pár zaujímavostí. Vedel si o tom, že Fortnite pridal nový merch? Vydali nejaký Milesicle sweatshirt, kde vlastne máš mačičku spredu a Fortnite zozadu. Celkom pekná vec, mala by to byť nejaká vlastne spolupráca s HM-kom. A teraz ďalšia zaujímavá vec. Fortnite pridal cosplaye, kedy si môžeš kúpiť celý kostým, napríklad banána, ďalej je tam nejaký vlastne týpek s tekvicou, potom toho zeleného, ktorého meno si neviem spomenúť, a nakoniec vlastne Batmana. A vyzerá to neskutočne funny. Dokonca je tam aj Miauskl, čiže napíšte mi schválne, či niekto z vás bude ten kostým kupovať. Keď vyzberáme 120 000 odberateľov na tento kanál, jeden z tých kostýmov si kúpim a skúsim na seba dať. Takže schválne, kto ešte nemá odber, tak ho nahoďte, aspoň ma uvidíte v kostýme. No a to by bolo pre tieto líky všetko. Je toho strašne veľa, ale už teraz má to videjko dozvedám minút a nechcem vám tráviť pol hodinu času. Preto urobím ešte druhú verziu. Ja ďakujem, že ste videjko dopozerali až sem a dúfam, že sa stretneme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!